Ahojte, vítam vás v dnešnej ranej škole. Som veľmi rada, že ste si našli čas práve na toto štúdium. Moje meno je Sisa a v tomto videu vám dnes poviem informácie o produkte komplexe na vlasy a nechty, ktoré je z kolekcií Wellness by Oriflame. A čo vám poviem? Poviem vám, ako tento produkt používať, poviem vám, čo obsahuje, ako zlepšuje štruktúru vašich vlasov a nechtov a ako sa používa. Ja tu mám taký ťahák, ako vidíte, trošku som si pomohla, chcem byť pripravená, respektíve som sa pripravila na to, aby som vám dala všetky základné informácie, čo sa týka týchto vitamínov, respektíve tohto komplexu. Takže poďme teda na to, kedy používať tieto vitamíny a minerály, čo sa týka na vlasy a nechty. Kedy ich používať? Používať ich vtedy, ak sú vaše vlasy mdle, ak sú suché, ak vypadúvajú z korienka. V prípade, ak poznáte niekoho, kto dlhodobejšie bral nejaké lieky a jeho vlasy sú jemné, lámavé a vypadúvajú, alebo v prípade, ak máte nejaké, ak ste v strese, ak máte naozaj nejaké náročné obdobie, práve vtedy nastáva to, že korienok, čo sa týka vlastne korienku, tak cibulka z tohto korienku veľmi rýchlo vypadúva, pretože ten korienok je oslabený. A v tom prípade treba začať užívať vitamíny na vlasy a nechty. Veľa ľudí je takých, ktorí si kupujú nejaké tie vitamíny osobite. Kúpia si selen, kúpia si železo, kúpia si nejaké iné prírodné výťažky. A ono je veľmi, veľmi dôležité, aby sa tieto vitamíny brali všetky naraz. My to máme zastrešené v jedných vlastne vitamínoch alebo v tabletkách. A čo obsahujú tieto naše vitamíny, vám poviem práve teraz. V prvom prípade je to L-lizín a L-cystein a to sú stavebné jednotky keratínu, čiže sú základom každého vlasu a každého nechtu, ktorý máte. A to je ináč veľmi dôležité, aby sa tieto látky dodávali, čo sa týka vlasov. Potom je tam zdroj prokianidínu, čiže B2, a tento vitamín je veľmi dôležitý, čo sa týka rastu vlasov a rastu nechtov. Už som aj spomínala, že teda ľudia si kúpujú, alebo tí, ktorí potrebujú spevniť vlasy, tak si kúpujú selen a zinok. Toto sú základné látky, ktoré udržiavajú vaše vlasy a nechty lesklé, pevné a sú naozaj veľmi, veľmi dôležité, čo sa týka teda vitamínov. Ďalej, čo obsahujú naše vitamíny, je železo. Železo je základná minerálna látka každého vlasu a nechtu a vitamín C, ktorý sa nachádza tiež v našich vitamínoch, podporuje vstrebávanie tohto železa práve do tela a tým pádom sa dostáva aj do cibulky, respektíve cez cievy. Takže toto je veľmi dôležité. No a vitamín C je v podstate antioxidantom, čiže je v podstate takým chráneným alebo chráni tie vlasy a chráni vlastne celé vlasy a nechty. Toto sú základné vitamíny a minerály, ktoré podporujú rast, pevnosť, lesk vašich vlasov a vašich nechtov. Spolu tieto vitamíny a minerály tvoria jeden celok a keď ich užívate, tak tým vlasom dodávajú presne to, čo potrebujú. Ako sa používajú tieto vitamíny? Jedno balenie obsahuje 42 tabletiek. Je to na 21 dní a je veľmi dôležité, aby ste tieto vitamíny jedávali 3 mesiace. Prečo 3 mesiace? Presne po 3 mesiacoch sú viditeľné výsledky. Začnú vám rásť úplne také jemnúčké vlásky, čo sa týka hlavne okolo tohto okolia, čo sa týka čela. Presne za 3 mesiace vidíte štruktúru, pevnejšiu štruktúru vašich nechtov, čiže štruktúra vašich nechtov sa zmení a 3 mesiace sú presne na to, aby sa tá vaša cibulka zregenerovala a jednak aj začnú vyrastať tie vlasy pevnejšie a je to hlavne viditeľné. Takže jedno balenie obsahuje 42 tabliet, je to na 21 dní.
No a je veľmi dôležité, aby ste si kúpili 4 balenia, ktoré vám vlastne vydržia 3 mesiace a potom máte naozaj zaručené výsledky. No, teda som vám povedala, čo sa týka vlastne tohto videa, povedala som vám, že ktoré vitamíny sa nachádzajú v týchto vitamínoch, kedy by ste ich mali používať, ako by ste ich mali používať. A čo je ešte veľmi, veľmi dôležité, je to, že tieto vitamíny sú určené aj pre mužov a aj pre ženy. Čiže nie je v tom nejaký rozdiel. No a myslím si, že naozaj tie výsledky, ktoré budú po 3 mesiacoch, budú zaručene viditeľné. Budem veľmi rada, ak máte nejakú spätnú väzbu alebo nejaké dobré výsledky, čo sa týka nášho komplexu a napíšete mi pod toto video. Budem rada, ak mi dáte aj like, poprípade pošlete nejakú fotografiu vašich vlasov pred a vašich vlasov po a aj video. Dobre viete, že v prípade, ak sa zúčastňujete týchto lajkov, príspevkov, fotografií, tak ste zaradení do súťaže o skvelé ceny. Začíname práve dnes, takže budem veľmi rada, ak ma podporíte. Želám vám všetkým krásny deň a majte krásne a pevné vlasy. Teším sa na ranú školu na vás zajtra. Ahojte!